Priatelia, pred 4 rokmi som mal možnosť byť na Čiernej hore s mojimi priateľmi a poviem vám, že tá krajina ma tak očarila, že som si povedal, že ešte raz to musím proste zažiť všetko a užiť si to. No a tak sa stalo, prešli 4 roky, zobral som svojich priateľov, môjho syna, kamaráta z práce, za čo im veľmi pekne ďakujem, že toto so mnou absolvovali a vybrali sme sa na tú Čiernu horu. Mnohí z vás by ste možno namietali, že je to cez 1000 km a únavná cesta, ale ja vám chcem teraz ukázať, že tá cesta naozaj stojí za to. Takže naša prvá zastávka Chorvátsko, Národný park Krka a čo všetko tu zažijeme, to si už môžete pozrieť ďalej na videu. Takže zdieľajte s nami toto dobrodružstvo, dúfam, že sa vám to všetko bude páčiť. Tak sme pri vodopáde, ak si myslíte, že toto je jediný vodopád, ktorý sa nachádza v Národnom parku Krka, tak sa veľmi milíte a pozerajte to ďalej až do konca. Tak užívate ako ja? Tak dúfam, že hej, a my ideme ďalej, lebo to ešte nekončí. Na Krku. Pre mňa fantastické, pasva pre oči, treba zažiť. No a po takom krásnom okruhu, asi 5 km, dáme také ovocie. A už zajtra Plitvice, tak máte sa na čo tešiť.